Prečo to vlastne robiť, keď to môžem robiť správne? Keď vlastne môžem mať z toho času, koľko tomu venujem, mať vlastne tie správne výsledky, mať to, čo chcem. Čiže to presto neznášam, lebo veľa ľudí to vidím, že robí len tak niečo. Len tak niečo. Hlavne tým, že som osobný tréner, že chodím do fitka cvičiť a mám klientky a vidím, jak tam cvičia tí druhí ľudia. Ja každý nič nehovorím, nech každý cvičí, to je vlastne na nich každý, ale to veľa ľudí vidím, že robia veci len tak. Že proste nevedia, kedy stopnúť a tým, že nemajú za tým tie informácie, také isté informácie, kde ja vás tu teraz učiť o tom chudnutí, tak oni nemajú tie isté informácie o tom cvičení. Čo oni tam len prídu, berú bod z A do B alebo niečo zdvíhajú, nevedia, kedy majú skončiť a tým, že nemajú tie informácie, tak oni vlastne robia len nejaký pohyb. Vôbec nemajú ten benefit z toho, aby mali pevnejšie šlachy, pevnejšie klby. Majú možno nejaký malinký 5%, ale keď majú tie informácie a vedia, že nemôžu ešte stopnúť, že ešte musieť ďalších 5 alebo 10 opakovaní s tou váhou, aby mali z toho ten benefit, tak by to bolo úplne iné. Čiže tým, že tie informácie nemajú, tak to robia len tak. A to ja naozaj neznášam, keď niekto robí niečo len tak a preto by som chcel takto edukovať ľudí, baby, svet, všetkých, aby nerobili veci len tak, lebo tiež nechodíte do roboty zadarmo, dávať tam ten čas. Prečo vlastne robiť to v chudnutí, dávať ten čas tomu bezvýsledne. Na sociálne siete sa všetko nezmestí, takže ak ťa táto téma zaujíma a chceš viac podobného obsahu zdarma, napíš do komentára slovo chudnem.